Dneska tu hráme s Aďom a volá sa Veveričak 12. Aďo? Čaute, čaute. Takže o skrine sme si tu spravili túto veľmi dobrú mobtrapku. Stalo nás to veľmi veľa času a práce, ale vyťažili sme tiež veľa cobblestone ešte, máme veľa zásob. Presne tak. No, tak. A robili sme to asi tak hodinku v kuse, normálne sme tu mobtrapku len robili. Ja som potom vymyslel tieto prstence, či jak sa to volá. A takže dneska som párne spravíme asi už fakt tú nether plošinku. Že Kubo? Už tam nejakú máme, ale musíme ešte zväčšiť. Presne. A Aďo, povedz niečo o sebe. Ja moc dlho Minecraft nehrávam, ale chalani ma zavolali, tak som prišiel si zahrať s nimi. Takže tak. Takže teraz No tak, už nám tu vyrastli nejaké stromy. zoberiem si luk. A na čo si budeme brať luk? Točka. Tak poďme spraviť tú farmu na seedy. Na chleba. Potrebujeme hlinu. Ja teraz ešte musím niečo opraviť, lebo Aďo rozbil snehuláka. Jaj. Ja som chcel vyberať len sneh, takže sorry. Musíš pod neho. Vlastne Aha. tekvice sú hen A tam. ukážem ti, tu máme cobblestone generátor, pred dvoch sme spravili. Dobrý, že Aďo? No, dobre. Počkaj, teraz jak to spravíme? Ešte na sneh? Ja idem do netheru. Idem zobrať si meč. Nice. Teraz odkiaľ má brať ten sneh tuto zo spodu? Áno. Ten kúsok snehu, vidíš toto? Toto ber. Máme nejaký cobblestone? Nemáme cobblestone. Toto Aďo ber. Toto. Však berem, ale však nejak sa rýchlo sa mi minula tá lopata. Tak to pod ním. Potrebujem drevo, ja spravím chesty. Máš Takže sneh? mne to nejde. Ukáž, poďme mi tú lopatu. Oraj sa. Spravím si chesty. No. Dám to do truhle. Zbieraj ten sneh, Aďo, plus. Kde to dáme, Kubo? To čo vybuchlo? Creeper. Odkiaľ prišiel? Ja neviem. Tak. No. A jak to ide rýchlo, Kubo? Ako to Mne dáme? nejde. Ako dáme tú cestu, Kubo? Keď sa sprav z toho, toto. Takto a teraz potom spraviť toto. Poďte zahrabať tú dieru. Potom my sme ešte chceli sa Aďom ešte niečo natočiť, asi obyčajný. Survival. Už to slobujeme 10 partov a nič z toho. Že, Kubo? Celkom to veci. Kubo, poď sa, Kubo, neviem, kde mám dať tú cestu. Ja, akože túto, ak to je tam. Kde to mám dať? Akú cestu? Saplingy dávaj Slávo, lebo nebudeme mať stromy. Proste, aha, jak to mám dať tu? Ja to dám túto. Takto. Som hladný. A ako to mám dať, Kubo? Helpni mi. Ja neviem, proste. Počkaj. Tak správ to, ak je to na hentom. Krompáž nemám, ty máš? No. Takto to správ, pohri sa. Dávam to takto sem. No. Lol? Necháme to takto. Ups. Stringy padrú. Takto sem. Sekeru by to chce. Lol, Aďo? Aďo, aké si mal veci? Ja som mal iba lopatu. Dobre. Ja za chvíľku umrem. Takže poďme si asi pre melónky. Alebo ti dám ja? Alebo Na? mi môžu dať, no. Kde ideš, Slavo? Nikde. Kde, Kubo? Sekeru. Na čo si zobral luk, Aďo? Však idem s tebou. A ja si zobral luk. A šípy. A ty ideš do netheru? Mhm.
Nie, ešte nie, idem zabiť hentie. Ja si spravím Úplne meč. som padol. Čím? No som zúbkom. Krompáč vlastne mám, takže lopatu nechcem, takže takto. Dám nejaké drevo. Takže vyťažíme nejaké toto. Drevo. Však ja to vyťažím zo sekeru. Pomoc! Čo? Ide po mne pavúk. Však sprav si meč, nie? Ježišmarja, Čak, Aďa má luk. skoro ma zabil. Čo som to chcel vlastne? Ja cobblestone, takže... Máš krompačku, vo? Ja cobblestone mám. No, vlastne málo, ale tak Tak čo mi na. hoď 2 cobblestone, no dík. Takže, takto. Mám žrádlo, tu mám sneh. Nájsť si lopatu, potom si spravím Jau? krompáč. Lo? Ten spider spadlo z hora a ešte ma hitol. Sekerku a meč. Takže ja pôjdem do toho netheru tú plošinku ešte spraviť, hej? Pôjdeme tam všetci spolu. Ja sneh dám sem. Tá snehu máme už celkom krásnu zásobu. Enderman? Idem ho asi zabiť. Aby ťa nezabil on. Takže musíme nejako zväčšiť tú plošinku. Toto je nether akože? No. Jak to, že je toto? Mám enderpearlu. Jup. Tak to je Čomu ďalší to toto bude? úspech, nie? Nie. Ale áno. Enderpearly. Plošinka nech je veľká ako chce, oni sa tu nespavnujú aj tak, nechápem to. Tak to ja neviem prečo. A stave svetlo. Hlavne, že je tu tma. Je to, že je väčším takto. Kde ste? Nedery. Idem ti zobrať, idem ti dať cobblestone trochu, neviem. Však ja mám. Nevadí. Kde Jado? Neviem. S tebou. Pojaď do netru. Ako tu máš? Dík. Pozeraj. A čo mám? Čo je tu sneh? Ups. To som moc nevychytal asi mi perlami. Čo? Kde si? Zas Kde neží. si? Kde si, Aďo? Kde si Jado? Tu Sa mu to nejako laglo. Aj... Ty si všimol? Takže plošinky sú nastavené, ale... Ešte tu nič není. Čo píše? Pekne, Nič nepíše. pekne nám začalo snežiť. Tekvička. Pigmeni žiadny, škoda. Keď ja sa radšej spravím takto, keby to nejaký náhodou spavnili, tak aby na nás neútočili. Presne tak, ako Kubo hovorí. No. A ja idem spraviť asi hento, Kubo. Pigmeni! Máme to, Sú máme tu? to. Sú tu? A zrovna tam nechodil, lebo ťa na dve rany ťa rozbijú. Pomoc! Au, skoro som spadol s 5 Ja som Zabil vypadol. pigmena, ale nič mi nespadlo, škoda. Vadí. Ale to znamená, že sa tu spavnujú. Sorry. Slavo, nemáš nejaký meč? Ty správ, však tam máš drevo pri stromoch.
Aj cobblestone tam tuším je. Tak si naťaž v cobblestone. Ďalší pory, koľko ich tu je? Chcel by to luk teraz. Presne tak. Alebo sneh, nie? Poď ich hádať. Tak idem zobrať nejaký sneh. Ale asi nemáme, lebo máme iba bloky, tuším. Jednou som hit... Daj mi ten luk, Aďo. Nehaj ma. Poďte mi ten luk. Tak idem za Kubom. Nech tu dávam. Tak ja si počkám na luk. Dúfam, že nejaké zlato spadne. Zlatý nugget a... Nič. 2 zlaté nuggety mám. Ja ich idem rozbiť. Tak sa rozbíjaj ich. Kde sú všetci? Oni to despawnili. Teraz poďte pri portál a potom my sa tam mali zjaviť. No, zblízko alebo? Áno. Môžete ísť. Ja si odložím nejaké veci a spravíme tu špeciálnu Oni čestu popadajú. pre oných. Musíme tu dať toto zábradleku, lebo oni popadajú. Takže krompáš dám preč, sekeru dám preč. Ty retard, Aďo, ty si ma zhodil. Čo? Ty si ma zhodil. Ježiš, sorry. Nevadí. Čestku, máme niekde nejakú čestku? A musíme spraviť ohradky. Lebo oni vždy popadajú, keď idú na nás. Jak sa to robí? Jak sa robia ohrady? Ja s cobblestone nás spravím. Daj mi stack. Tak to spolku stacku. Potrebujem Co- meč. Koľko zlatých, ty kokso? Ale čoho? 3 zlaté nuggety. Tak ich zober. A nič sa nezabijú hlavne. A ako mám prejsť späť, rýchlo helpnite mi. Kubo, poďte mi 2 cobblestony. Rýchlo. Na. Dík. Máš nejaké drevo slavo? Čak áno, idem pre drevo akurát. Aj ja. Ja sa to nedostanem, pomôžte mi. Tak už tam ideme. Lol. Takže spravím ďalšie 2 meče. Pre všetkých. Na slavo. Chceš meč? Ja si akurát robím, tak nie. Tak na. Ja si aj mám dosť. Ja mám 2 ty. Pomoc! Rýchlo mi pomôžte, oni sa tu všetci zjavili. Idú Idem po tam. mne. idem tam, neboj sa, Aďo. Pomoc, a ich je tam milión, bože. Rýchlo. Ja mám tie ohrázky, takže už tam idem. Myslíš, že po mne nejdu? Dávaj rýchlo ich zabij. Kde chce? Už idú po mne, Aďo, nestrieľaj po nich, bože. Tu je česká na... Ja som ho zabil. Pomoc! Pomoc! Ja som dead. Daj. Som mal asi tak 400 melónov. A všetky cobblestone, takže teraz nemáme nič, paráda. Lavono, zabij ich už rýchlo. Čakaj. Takže my musíme spraviť drevené ohradky, lebo no, je to vrity. Takže spravím drevené ohradky, hej. Idem na nej. Slav, rýchlo sa dostane odtiaľto preč. Tak málo ohradok akože. 24 mám iba. To je bieda. A musíme rozšíriť trošku tento, aby nás nepadli, keď nás hitne. Lebo to tuším 2 bloky, nie? Tak to spravíme z týchto ohradok. Riti, moje meso. Už sú tam zase. Jeden tam je iba, to dám. Tu máš aj meč. Ja už tam idem so 40 dvoma ohradkami, ale nemám žiadny meč. Takže si musím nejaký spraviť. Spravím 2. Slav, poď ďalej, je ich tam málo. To dáme, poď. Poď, Ja? to dáme spolu. Naraz hitneme jedného, hej? Tak 3, 4. Kde je? Lol. Nice. Takže takto. Už ešte nepadneme. Vráti tam späť ten... Oni nie. Ten blok.
Potom potrebujeme luky, Kubo. Luky. Slavo, poď ďalej, aby tam boli. Faka. Už máme... Už je ich tam. Už Tak už tam 10 idem aj ja, hej? 8. Čo tam máte, paráda? Som hodí aj tak, Kubo, keď ma hitne, chápeš to? Ešte jedna toto. Ešte jeden... Slavo, poď, Slavo! Jedno poschodne. Poď sem, ale Slavo, ty... Ty čo robíš? poď mi pomôcť, rýchlo. Nehituj ich hlavne. Poď naspäť. Oni ťa nezabijú, keď ich nehitneš. Ja som nejako ma dostať preč. A daj to naspäť. Počkaj, Slavo. Že dáš mi jeden... Oný? Cobblestone? Nemám ani jeden. A kde je ten, ktorý si z tohoto vyťažil? Aďo ho má. Už je tu. Aďo, vráť ho tam, prosím ťa. Aďo. Kde je Slavo? No, Že vráť tam ten blok, Aďo. áno, sekundu. Však ja ho mám, dobre, dík. Jeronimo! Čo som to chcel vlastne? O, drevo, že? Kde je drevo? Že ak sa ťa potom ešte dostanem. Slavo, že prinies nejaký blok, prosím ťa. Mám blok, jeden. Drevený, alebo neviem čo, drevo prinies. Cobblestone prinies, čo? Alebo najlepšie by bolo, keby si mi priniesol krompáč, Slavo. Prosím ťa. Krompáč máš? Daj mi ich spavnúť. Kosti? Čakaj ešte, kým tam prídu. Paráda. Počkaj ešte. Dobre. LOL. A teraz niektoré, alebo skúsim ísť na tú stranu a skúsim niektorého dať, hej? Mám? Poď Aďo, tak ďalej. dráme potom, hej, Aďo. Aďo, tak dráme, hej. Mám zlatý ingot. O, ne, sa padol! Help me! Oni nám najdu! Ja som padol zase do ryti. Oni ma zakryli. Nie! Oni ma dali. Akože nie. Ja si spravím snehové gule. Lol. On ma dal. Ja už tam idem. Kuba, jak sa robia gule? Do snehuláka. Na mňa ešte idú. Lol. Moje Paráda. veci. Mám ich, Jaslav, na. Daj mi ich. Dík. Jaslav, tak poď sem. A kde si, Aďo? Poďka, no už som tam. Doma. Dobre, tam. To je bieda. Sa pozriem, koľko natáčame. Paráda, koľko ich tam je? Koľko Slavo už? Už asi tak 17 minút. Som ho hitol! Ty zlodej podrbaný. Chcel by to nejaký luk. Mám zlatý ingot. Tak sa vrátime. Rotten Flash? Správ si zlatý meč. Ešte nie. Nechám ich spavnúť, poď. Chcel by to spraviť luk, Aďo. Prinesieš nejaké luky? No. A jako? Tak nejaké správa alebo z tých príšer, ktoré tam spadnú. Ja Slavo, spravím. poď na koľko ich tam je, Slavo, poď tam. Nechod, tam ja nespravil luky. No super. Počkajte, niekde. Ten zvuk. Prepáčte. Fakt moc.
Nevadí. Tak to není počuť, dáme tam ešte nejakú hudbu. Radšej. Čo som to chcel? Pomôžte mi, Slavo, ja som tu ostal, Slavo. Čakaj, ja už neviem z luky. Pomôž mi rýchlo. Nejaké frázlo mi daj, lebo skapem. Rýchlo, pôjde ich zase tak 400 miliónov. Jak sa kraftí luk? Rýchlo, Slavo, oni ma rozbijú. Idem! No, som ich dal. Ostalo mi 4... ne? Som hlavne jak prasa. Teraz viem, keby viem, jak sa kraftí luk. No, však zober od tých príšer, či tam spadnú zo skeletónov. Tam som rytý. Ja si musím pozrieť, jak sa kraftí luk. Pardon, teraz sa... Spadnul gás! Rýchlo sa príde, dávaj, Slavo! Rýchlo je tu gás! Dávaj, Slavo, helpnite mi niekto! Aďo! Rýchlo, že ma tu dáva gás, dávaj, Slavo! Idem tam. Keď sa tak asi 400 miliónov pigmenov a jeden gás, tak zmizol. A nie, stále tu lieta, Slavo, rýchlo sem prídi! Idem ho zostreliť, nejde, už tam som. Ja som dead, nechápeš? Už sa portujem. On to na mňa strieľa, dávaj! Aby išiel na mňa. Kde je? Pozri sa, koľko ich tu, Slavo, je Po mne tých strieľa! pigmenov, Slavo. Rýchlo mi dať nejaký blok, sem mi to rýchlo preč, dávaj. Slavo, rýchlo. No čo, jak to ide? No kde si, Aďo? Pri spávne prišiel. A žiadny luk. Slavo, helpni mi! Ja spravím luk. Asi. Idú sem! Slavo, no nejde! Díky. Počkaj, zostrelím toho hrasta a uhni. Nie, Neotváraj tú čestu. Jeronimo. Kubo fell out of the world. Áno, ja viem. Lol. Však tu máte asi tak 400 miliónov lukov. Ja som taký slepý. Mám 2 šípy a žiadny luk. Luk lektuje, oni idú po mne. A sem ešte luk nejaký od skeletona. Nevadí. No tak poď hrať, Aďo. Však pôjdem. Máme tu nejaký vúz na nejaké drevo, alebo neviem čo. Jak sa kraftia šípy, Kubo? Spravím nejaký meč, hej? No šípy teraz neurobíš, kámo. Aj, Čakaj, stringy. My nemáme stringy? máme. Kubo, dá sa spraviť luk? Áno. Teraz robím, že nemám stringy. A z čoho sa robí Ja ho luk? netrafím ani raz, chápeš to? Je potrebné stringy k tomu. Ja ho netrafím, To je hej? čo? Kubo, tu máš, Kubo. Čo? Na, tu máš tie pavučie vlákna, Áno, myslíš? áno. No tak Ja ho tým mám, netrafím. poj. Tak mi nejaké daj, Aďo. Ja som ho ani raz netrafil ešte, hej? Trafil som ho. Dal som ich do truhle. Dobre, dík. Počkaj, to spravím ešte jeden luk, hej. Tak dík. Vrátim ich tam späť. Na. Zlé Nejaké audio. drevo. Už sa tam raz. Au. Tam iné, Slavo. O? Kubo, máš už ten luk? Áno. Koľko ich tam je? Čo ti drve, Slavo? Teraz sem niekto prídete. Koľko si spravil, Kubo, lukov? On na mňa furt ide! On na mňa ide! Ja si počkám, dokedy toto. Slavo, on na mňa furt ide. A spavnul sa tam aj ohnivý slime. Prídete sem. To čo tu je? Pomôž mi, Aďo, zhoď ho, Aďo. On ma dá, Aďo. Počkaj, lol, pomoc. Zabij ho. Tak moc. Kde je? No nie na mňa idú, nechápeš? To oni na mňa idú! Helpnem ti, poj. Ale ako však? Však mám meč. Dík.
Pozri sa, koľko ich tam je, a to je. Ja nebudem to strieľať. To by chcel spraviť TNT. No z čoho? Na mňa idú, Aďo. Jak si... Tak už natáčame 30 minút. Vidíš, koľko ich tam je? Ty vole. Cícina. A dávaj. Lol? Kubo, si ma trafil. Sorry. Koľko Čo, je? ako? Kubo, daj mi nejaký luk. Chcel by to dispenser a luk, vieš? Ja už nemám ani lúk, ani šípy. Musíme počkať, dokedy tam padnú. Posledný je šíp. milión. To by Aďo, chcel ešte máš spraviť... nejaký mež, Aďo? No mám. Tak mi To by opravite chcel- pričaj. Že je tam lúk. Nie, tak už tam idem ja, hej. Daj mi šípy, Kubo. Ja Ja ti už budem... nemám- Bori sa na to, Aďo, helpni mi! Dávaj! To čo je, lol? Rýchlo poď späť. Oni ma rozbijú. Lol, on prešiel cez ten teleport. Kubo, rýchlo. On prešiel cez ten teleport a je u vás. Slava, killne ho. On je po mne! Slavo! Slavo! Daj mi moje veci, Daj mi moje veci! On na mňa tu ide asi tak 400 Ja mám milión vecí. Tak mi ich Pigmenov? daj, to sú moje! Pomôžte mi, Kubo, chalani! Kubo! Kubo, lol, ty si dead! Daj mi tie veci! Adrian! Ty veci Čo je? mi daj. Jaké? Moc moje, čo mi vypadli. Všetky Ale ruky. ja potrebujem zabiť, ja potrebujem Kubovi pomôcť. Ale boha, Adrian. A jeden šíp, díky. Ty si hovado. Ani stringy Hast! nemáme? Mám stringy jak hovado. Ó, pomoc! Nás ma zabili hovada jedny. Pomoc! Moje Has, veci. ty zničil portál! To čo je, lol? Ó, lol, lol. Zničil portál, ty hovno! Pomoc, Ja Kubo. sa nemôžem vrátiť späť! Kde? Ja už tam Ja sa idem. nemôžem vrátiť späť! No, Has zničil portál, ja sa nemôžem vrátiť, nechápeš? Hej, mama mi si helpnúť a niečo spraviť, no faka. Pomoc. Slavo, to čo je? Poď sa na On je to! tu! On je tu! Pomôžte mi! Pomoc! Ani poď Pomoc! sem, aby sa ten portál zapálil. No Slavo, pekne, poď sa na to sem! Dva on má za portály. kilo... A my tu máme dva portály, chápeš to? Ja si musím spraviť... Pomoc! Pomoc! Ide zase po mne, hovado! Pomôžte mi! Tu máme väčšie problémy, sa nemáme až späť, nechápeš? Ja idem za vami. Prídi do portálu. Počkaj, mám nejaký lúk nový. Dávaj. Jo, prídi do portálu, rýchlo. Gas odplával už konečne. Dávaj, Aďo, rýchlo. Pomoc! Prídi do portálu. Ježiš, Piče! Pardon, ja sa omlúvam. čo je A to sa správne? nedalo. Tak padajú. Pomôžte mi, ja nič A nemám. oni- Jasné! Ja mám polku srdiečka. Slavo, na mňa ide! Ja vám pôjdem pomôcť, mám veľa šipov, jak nasraných. No faka, Slavo, to teraz. Hej, vy sa ťa nemôžete dostať preč? Nie. Nie, však Gas zničil portál, chápeš? Portály. LOL! Dva, Aďo, tak sem rýchlo prídi. Ne, počkaj, však ja vám zoberiem nejaké veci. Aďo spraví ďalší portál, že? Slavo, poďaj mi tvoj meč nejaký. Dík. Idem ich rozbiť. Ešte gas sem toto. Mám zlatý meč, Slavo. Idem ich rozbiť?
swag. Gaz útočí! Aďo, poď. Wow. Počkaj, ešte berem veci, ty hovado. Na čo? Rýchlo zapal portál. Jako zapal, ty hovado. Dobre, idem za vami. Idem za vami. Už som tam. Pomoc! Ja som padol! Ty neviem, ja som na všetky veci. A kde si? Jak sa tam dostaneme? Tu je portál ďalší, Kubo. To čo je? To vypadol. Ďalší portál? Už si naozaj akože, čo ako? Ale koľko ich tam je, ty kokot? Stop. Ja sa portujem. Ja som doma. Konečne. Slavo, ty kokot. Jo, som doma. Ah, Čo ti drve? to bol taký zdiel toto. Ty kokos. Ja spravím ešte nejaký meč, hej? Či meč? Lúk? Správaj mne. Nejako zničíme tí portály. No to nezničíme. TNTčkom, nie? Tie príšery nejako padajú. No s TNTčkom neurobíš nič, obsidiánu. Ale urobíš. Leže ty sviňam urobíme. Správame TNTčko. Ale Slavo, ja tam ísť nemôžem, pretože oni na mňa idú, nechápeš? Oni ma naštíria, ani som des. tak ja tam môžem ísť. Na mňa nepôjdu, nie? Melón, to je môj. Ja som hladný jak prasa. Ty zlodej. Ja nemám ani jeden. Ani ja. No tak healuj. Jak to pozbieral? Však správte tu nony. Tak To najskôr- TNTčko. Keď TNTčko môže však až potom. Ja si na to musím spraviť Ja lúk. Ja tam idem. Tak už tam idem aj ja. Ja myslím, že toto diela si už ukončíme, či? O, však ja už pôjdem tiež. No za chvíľu. Takže nejaké šípy takto. Kokos, tie svine tu vybuchli. Oni vybuchli. Ale do. Gaz je tu. Však ja viem. Už- Kubo, keď sa... Pomoc! On ma zabil! Aj mňa! Gaz ma zabil, ty hovado! On do mňa strelil tú kulu. LOL! What the Potrebujem fuck? nejaký- What the fuck? Musíme tam Gaz! spraviť činku. Gaz! Ale ešte Kubo! aj to. Jej, skurvené gasty. Takže tento pár asi ukončíme. Zase dead! Ja som zase dead! Ono tu horí všetko, pomoc! Ten gas ma rozbil. Či gas. Pigman. Ja horím! On ma dá! On ma dal, nie! To sa zdrbal. Ja ešte žijem. Ale koľko ich je tam play za to? Slávo, zabij ti toho pigmena, ktorý je pri portáli, prosím ťa. No, dobre. A kde je portál? Už tu nemáme portál. Máme portál! LOL! Slávo, Musí sa Gaz streliť. Slávomír. Slávo. Slavo vypadol. Nahrávaš? Nahrávam to stále, však. The best. Vytvorí sa ďalší portál. Kde je ten Gaz? On strelal, neviem odkiaľ. Ďalší portál! Nevytvoril sa. Kde je? Kde je ten Gaz? Slávo, kde je ďalší Není! portál? Asi pod nami. Naozaj? Nie. Není tu už. Lol. LOL, ty svine! Musím tam ísť, počkaj, zoberiem si nejaké bloky. Slavo, Polstaku mi stačí. Už tam idem, chalani.
Mám lúk! Portál! Som zapálil ten portál, jo! No vidíš to, som to opravil. Som opravil. Dajte mi šipy. Ten gas to rozbije znova, Slavo. On to rozbil! Fuck! On to rozbil! Kde ten gas? Ja tu spravíš zo snehu nejakú obranu. Tak asi ne... Tam je, už vidím. Lo! Pozor! Máš obranu zo snehu, Slavo, uhni. Pomoc! Ja to odrážam, ty krásnotinky. Už išlo preč. Mám gulu! Mám gulu! A ja mám gulu. Do fucka som ju minul. Jasné. Slavo, ty čo tam robíš? Oni na mňa nejdu. Oni idú na mňa! Slava idú, lol! Lol! Slava! Tak tento pár asi už ukončím, lebo je to moc randovné. A to znam. Lol. Natáčame 100 minút. Idú po ne. Zničil som ten blok, uhni, Ado. Ja teraz spravím. Jeronimo! Čuváky! Čo sa furt zabíjate? Takže to ukončíme a majte sa, čaute. Slavo, počkaj. Keď to chceš ukončiť zajtra? Dobre, tak asi už budeme pomaly aj končiť. Ešte Tak. nie, za chybu až. Natáčame už 27 minút. Tak ja si Kuba, to prečo si to zúčime. zamuroval? Kuba, prečo si to zamuroval? Lebo tam strelal gás, asi nie. Potrebujem lopatu. Ja potrebujem sneh. A ja. Ideme strelať. A ja už tam idem. Ďalší portál sa spravil. LOL. Ona najde ten pigman. To čo bolo? Máš nejaký cobblestone? Oni na mňa idú tí retardy. Retardy. Ja tam idem, mám šípy aj luk. LOL, pozor! On je tu! Slavu! Tak ho daj dole. Dobre, už som ho dal. Pigmany. Nehaj ma. O nie! Slavu! On je po mne! Trafil si! LOL. To je jak strieľa. Jo, On zlatý ma ingot. shodil. Zlatý ingot. Dajte mi... Slavo, ty si ma... Dajte mi cobblestone. On na mňa ide, rýchlo mi helpni. Nemám šipy! Nejako. Pomôžem ti. Rozbijem ho vlastnými rukami. Ide na mňa, Kubo, pomoc! Ježišmar, ja som dead. Ja rozbijem, počkaj. Jasné! Nejde na mňa. A dávaj, rýchlo daj ho. Jasné, Slavo, On to úplne. stále nahráva asi. To nahrávam stále, však to je sranda. Pomoc! Na ho dávaj. Ja, Vaďo, si ma hitol. Jo, už dead. Kde je ten Do troll? portálu, ideme. Let's Čakaj, si go. nazbieram hentie. Kubo, ide s tebou. Na mňa idú, nechápeš? Kubo, helpa! Aďo, rýchlo sem poď. Kde som ja, Aďo? Aďo, sem Kde si? poď rýchlo. Tu je moja základňa, poď sem, dávaj, Aďo. Počkaj, to dám preč. LOL! To je najlepší pár na svete. Počkaj, ja sa vrátim späť, Aďo, hej? Spravím niečo, hej? Ja idem späť. Ja už tam idem. No spravím zo snehu takú základňu, hej? Aďo, Prečo zo snehu? lebo nemáme nič iné. Takže toto dám takto zahradím. Je tu Nie. portál, tak ho áno. Počkaj, Slav, spravíme to nejako inak. Ja si dám sneh takto. No chlapci, ja už budem asi aj končiť. A ešte nie. Však tento pár bude na internete, tak si to potom pozriem. Všetky budú na internete.
Na YouTube. Presne tak. Dobre, super. Poď druhou Stanislav, zober ako základná, hej. Však poďte už, nie? Ešte nie. Áno, ja už tu ukončím, tak sa majte a čaute. Dobre, čaute, majte sa. Čau.